No. Sekli mi komentáre, alebo ste stichli. Ktorá z týchto variant je reálna? Ja už mám odličovač. What the fuck? Bože, ja som zapla prášku ráno, ja som zabudla vyložiť. Fuck. Výborné. Sekli mi komentáre. Teraz vidíte, aká som vyhádzaná. Tieto dni moja pleť nešajní teda. Chcela som niečo povedať, ale rozmyslela som si to. Asi ste to videli. A karty šumí, když padáte. Padá mi do vlasu, chce mi je. Tento ma tak bolí. Dám si tam dračiu krv. Zajtra sa zobudím krásna.